Aj na jeseň panuje na oravských stredných školách čulý pracovný ruch. Na obchodnej akadémii a strednej odbornej škole obchodu a služieb v Dolnom Kubíne vymieňajú okná aj obvodový plášť. Budovy sa zateplujú a získavajú novú fasádu. Rekonštrukcia obchodnej akadémie začala v auguste. Škola získala prostriedky v hodnote 400 000 eur od zriadovateľa Žilinského samosprávneho kraja. Realizuje sa komplexná rekonštrukcia obvodového plášťa na všetkých objektoch, čiže jednak je to hlavná budova školy, jednak je to prístavba aj telocvičňa. Na hlavnej budove školy bol zdemontovaný pôvodný obvodový plášť, ktorý bol nahradený novým murovaným, nové okna boli osadené a robí sa komplexná rekonštrukcia plochých striech, vrátane ich zateplenia a novej strešnej krytiny, ktorú bude tvoriť PVC fólia. Tá škola už bola skutočne v takom dezolátnom stave, že v zime nám bolo zima, v lete nám bolo zima a tým pádom sa skvalitne aj výchovno vzdelávací proces. Veľmi sa tešíme, že sa nám podarilo tieto prostriedky získať, lebo tá škola aj ináč vyzerá. Žilinský samosprávny kraj vyčlenil vo svojom rozpočte finančné prostriedky aj pre strednú odbornú školu obchodu a služieb v Dolnom Kubíne. Viac ako 230 000 eur škola využije na výmenu okien na školskom internáte, zároveň sa zateplí budova školy číslo 2. U nás sa zateplujú budovy plášť tak polystyrenom hrúbky 12 cm, vymeniajú sa okna a vstupné dvere. Je to logický sled postupu prác, keďže v minulom období, respektíve v minulom roku sa na tejto škole urobilo zateplenie plochej strechy. Pomôže to škole veľmi, pretože keď zoberieme túto budovu, je energeticky veľmi náročná. Na tejto budove sa nachádza 380 žiakov a myslím si, že im to spríjemní oveľa. Pretože keď boli mrazy, keď boli zimy, tak sme kúrili a bohužiaľ v niektorých triedách sme museli dávať na okná aj kabáty. Zateplenie oboch škôl bolo nevyhnutné a po jeho dokončení sa počíta s úsporou nákladov na vykurovanie. Tie budú môcť byť použité na skrášlenie vnútorných priestorov škôl či nákup moderných učebných pomôcok.